Ako sa cítite po vystúpení? Veselice na Pierogi Fest? Zima, mohli by prikúriť. Áno, a vy? My sme unavení a hladní, ale sme rádi, že sme to tak dobre zvládli, napriek tomu, že teda Petra nám vypadla. Ale máme dobrú šéfku, vieš. Tá ju proste zastúpila. Áno. Do you like the smell? How are you saying today? Did you enjoy the performance? Yes, very much. 2 days in a row. A vy ako sa cítite po vystúpení? Celkom dobre, ja som myslel, že to bude horšie, ale... Ale dalo sa, čo? A pán vedúci muzikant, direktor, Veselice? Ja som spokojný aj za tanec, aj za hudbu, aj za celý súbor. Ja som celkom spokojný. Aj včera. Môžem ešte ja niečo povedať? Áno, už sa zabudol. Dobre, ešte koho tu máme? Ešte sa spýtame, že je čas. Aký som si spokojný s vystúpením dneska? Nebolo dobre, v tomto pláne. Ako, lepšie bolo včera. Lepšie bolo včera. A vy? Najlepšie dneska. How about Mandy? How are you? Dobre. Dobre, výborne. Super. A toto je Šariša Tak sa ideme prezliecť krásne, áno. Ahojte. Áno, a tu sa to všetko deje v zákulisí. Behind the scenes. V zákulisí tu sa to prezlieká, popíja kávička rána a potom vínko, voda. Behind the scenes, tam to je. Ale to nerozdáva kafe. Behind the scenes of Veselica, áno. Super, krásne. Nie? Áno, krásne. Už ti vyschli tie one? Áno. Už ti vyschli tie kraťasy? Kraťasy mi vyschli, áno. Hej, keby si... Mal by si vedieť, že do jacuzzi sa v kraťasoch nechodí. Ale sa v kraťasoch pláva. Ale teraz už môžem ísť aj do lejku, nemusím sa vyzliekať. Hanka, ako sa ti páčilo? Pekne, krásne. Tancovali ste nádherne. A ty so svojím spevom spokojná? No, mohlo to byť lepšie, ale tak no, bude sa trénovať na tom. A vy kočky, Monika, Simonka, ako? Dobre. Dobre. Petra zdrhla, čo moja? Už nebolí? Už máš dole ten odves? No. Ja když nebudu skákať, tak mi to nebolí. Hanka, ty ako si zatancovala? Spotila si sa tak, ako sa má? Snažila som zo seba vydať maximum. Krásne. Tak to má byť. Ale už nevládzem. Tak to má byť. Hej, a ja som tu. A ja som tu spotená. Chcete ma byť krásne spotenú? Ahojte. No, takže takto sa máte všetci počiť.